Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Chcem sa vás niečo spýtať. Mám, keď ste počuli teraz takú vec, prepáčte, ale teraz už vážna vec. Chcem sa vás spýtať. Chcete, že by som sa odhalil? Poviete mi to tak, keď neviete proste napísať komentár, tak mi to poviete tak, že dáte odber a odber znamená, že budem mať 10 odberateľov a ja sa odhalím a no proste neviem, lebo keby vy mi musíte dať vedieť, či to mám robiť, nemám robiť, proste neviem, takže tak. Takže neviem, povedzte mi to v nejakých videách. Čaute.